Milí spolubratia, kňazi, milí bratia a sestry, ktorí sem prichádzate z mnohých kútov Slovenska, možno, že aj jednu sestričku z Čiek som tu stretol z Moravy. Najskôr by som začal takým povzbudením. Mladí kresťania z jedného spoločenstva tu na Strnavy včera 7-krát obišli hradby mesta. Začínali ráno o 8, skončili asi o 17, o 5 večer. Potom sme ešte spolu vyšli na mestskú vežu a modlili sme sa za Trnavu, vyprosovali sme požehnanie pre aj toto naše stretnutie. Čiže je to také povzbudenie, že mladí ľudia túžia rozdávať sa, túžia sprostredkovať Božú milosť, túžia zdieľať sa. Je to obrovská nádej pre nás, pre celú cirkev. Ja by som dneska vybral takú tému, aby sme tak spolu zamysleli nad témou, ktorá je vždy aktuálna, a je to téma svetosť života, svetosť kresťana. Ma inšpirovalo, keď som čítal správu z poslednej generálnej audiencie, ktorú mal svätý otec František v Ríme poslednú nedeľu, keď hovoril o potrebe svetosti a jednoty v cirkvi. Ja by som sa venoval tej prvej oblasti, a to je svetosť cirkvi. Tam svätý otec František dáva otázku, prečo je cirkev sveta? Cirkev je sveta, pretože je založená Ježišom Kristom, pretože je vedená Duchom Svätým. My dobre poznáme z katechizmu, že aj samotné učenie cirkvi je sveté, pretože má pôvod v Bohu, ktorý je svätý. A cirkev vedie svojich veriacich tým, že ich posvecuje. Ponúka im prostriedky milosti, aby mohli rásť k svetosti. A možno, že práve táto chvíľa pre každého z nás je, aby sme zatúžili po svetosti života. V Božom slove v knihe Levitikus hovorí svetopisec, tlmočí Božie slova, buďte svätí, lebo ja, Boh, som svätý. Svätý Boh každého z nás pozýva k svetosti života. Pozýva k tomu, aby sme zatúžili patriť Pánovi, dať mu celé svoje srdce, vydať sa do jeho služby, do služby pre svojich bratov a sestry. A my dobre vieme, že svetosť my si nemôžeme sami dať, ale že Boh nás pozýva k svetosti. Každý z nás sme pozvaní k svetosti samotným Bohom. Duch Svätý nám dáva do srdca túto obrovskú túžbu byť svätý. A z našej strany je odpoveď. Keď sa Boh pýta, chceš byť svätý? Keď Boh núka nám túžbu po svetosti, potom už zostáva na každom z nás, či odpovieme, áno, Pane, chcem sa stať svätým. Alebo nie, svetosť to nie je pre mňa. Svetosť to je pre iných ľudí. To je pre reholníkov alebo kňazov, ale svetosť to nie je pre mňa. Ale to je veľmi zlá odpoveď. Na pozvanie
nášho Pána k svetosti, máme odpovedať: áno, Pane, chcem sa stať svätým, chcem Ti patriť, chcem kráčať cestou svetosti života. Druhý vatikánsky koncil dáva túto myšlienku všeobecného povolania k svetosti ako jednu z takých základných myšlienok celého koncilu. Že každý jeden veriaci kresťan, každý jeden pokrstený je zároveň pozvaný k svetosti života. Nech žijeme akomkoľvek stave. Každý jeden od tých najmenších až po tých najstarších sme pozvaní k svetosti života. A keď svätý Ján Pavol II. Zostavoval program pre cirkev do nového tisícročia, nazval tento dokument na začiatku nového tisícročia, tak ako prvý bod programu pre cirkev dal svetosť. Takže je to taká radosť pre každého z nás, že Pán nás pozýva k svetosti života. Svetosť v každom človeku Boh uskutočňuje rôznym spôsobom. Ale vždy je tu taký spoločný menovateľ, že mierou svetosti je to, čo som ochotný robiť pre druhých ľudí. To znamená, že každého z nás Boh pozýva kráčať inou cestou svetosti. Ale vždy ten svätý život, život podľa Evanjelia, má nás viesť k ochote, k otvorenému srdcu pre našich bratov a sestry. Čiže nemáme žiť iba pre seba. Ja som spoznal Pána a je mi dobre. Ale pretože som spoznal Pána a cítim sa dobre, s touto radosťou chcem sa podeliť aj s druhými ľuďmi. Chcem im dať čosi zo svojho srdca. Chcem rozdávať radosť tomuto svetu. To môžeme vidieť na postave svätého Jána Krstiteľa, ktorý bol posledným starozákonným prorokom. A on bol poslaný, aby pripravil cestu pre Pána, pre príchod Ježiša Krista. A preto žije naozaj úprimný život. Žije v pokáni. Žije s prísnym spôsobom života. Ohlasuje pokánie. A takto sa celkom stotožňuje tým štýlom svojho života tomu, čo ohlasuje. Čiže môžeme povedať, že svätý Ján Krstiteľ žil opravdivý život. A keď potom bol postavený pred úlohu oznámiť kráľovi, že porušuje Boží zákon, keď ho Duch Svätý k tomu vyzval, tak svätý Ján bol verný tomuto hlasu a povedal kráľovi: nie je správne, že žiješ s manželkou svojho brata. Aj keď on vedel, že môže to znamenať pre ňoho aj veľký trest, nakoniec končí, že mu zotnú hlavu. Ale on splnil, čo chcel od neho Pán. Stal sa svätým, pretože robil to, čo chcel od neho Boh. Boh bol s ním, Boh ho neopustil. Počas roku kňazov konali sa v Arse duchovné cvičenia, ktoré dával kňazom kardinál Schönborn z Viedne. A vtedy on tak zdôraznil v týchto duchovných cvičeniach, že v cirkvi existuje jediná kariéra. A touto kariérou je svetosť. Svetosť života. To je kariéra, ktorej sa nekladnú žiadne hranice. Každý
môže túžiť po tejto kariére, môže sa stať svätým. Môžeme v tomto rebríčku stúpať stále vyššie a vyššie. Tam nie sú nejaké hranice. Nemôžem povedať, už som dosť svätý. Pán nás pozýva k výšinám. A zase by som zúraznil, každý jeden sme pozvaní týmto výšinám. Nedávno, keď bol svetorečený Ján Pavol II., on nebol svetorečený preto, že bol kňaz, že bol biskup, alebo že bol pápež, ale preto, že žil svätým životom. Čiže nie na základe hodnosti, nie na základe svojho postavenia, že mal významné postavenie spoločnosti, cirkvi, že bol veľká osobnosť. Nie preto, ale preto, že žil svätým životom. Tiež je krásne, keď sa pýtali vrátničky na kongregácii pre náuku viery v Ríme, tedy keď tam nastúpil kardinál Ratzinger ako nový prefekt. Vieme, že neskôr potom stal sa pápežom, dneska je emeritným pápežom. A tedy sa práve tento kardinál Schönborn pýta vrátničky, aký je váš nový šéf? A táto vrátnička, veľmi starúčka žena, hovorí, je to skutočný kresťan. Čiže nehovorí, že to je veľmi múdry muž, nehovorí, že má významné postavenie, ale hovorí, je to skutočný kresťan. A môžeme to tak trošku aj teraz preniesť na seba, že nie je dôležité, či u nás budú hovoriť, som vedúci skupiny, alebo som animátor, chodím do charizmatického spoločenstva. Raz jedna dievčina, na jednom stretnutí som bol, a sa tam predstavovala, začína takto. Pochádzam z charizmatickej rodiny. Môj otec je charizmatik, moja mama je charizmatička a ja som charizmatička. Ale to nemusela hovoriť, pretože celá cirkev je charizmatická. Každý z nás sme charizmatici, pretože sme boli pokrstení. Prijali sme sviatosť birmovania, sme plní Božieho ducha. Ale o mnoho viac je, keď o nás povedia, toto je skutočný kresťan, chod za ním, on ti pomôže. Bude mať na teba čas, pretože to je skutočný kresťan. Dneska sa tak veľmi zdôrazňuje, že cirkev prežíva akoby takú krízu, alebo celý svet prežíva krízu. Prežívame krízu viery. A táto kríza viery je spôsobená krízou svetosti. A riešením tejto krízy je nastúpiť cestu svetosti. Matka Teresa, všetci dobre poznáme jej život, jej svedectvo. A tiež dobre vieme, že mnohí ľudia nesúhlasili s jej názorami. Nesúhlasili s tým, čo hovorila, keď hovorila o ochrane života od počatia po prirodzenú smrť. Ale vždy kapitulovali pred svetosťou matky Terezy. Rozprával jeden takú skúsenosť v Ríme, keď študoval jeden kňaz. Išlo auto v kolone v hustej rímskej premávke a mladí chlapci, ako sú tak zvyknutí na tých motorkách, predbiehali auta a zrazu dostali sa na tej motorke na úroveň jedného auta, v ktorom sedela matka Teresa. Tento
mladý muž, ako by bol tak zmagnetizovaný, prestal predbiehať, ale tak doprevádzal potom to auto s matkou Terezou. Čiže viete, že čo robí svetosť života? Svetosť života je príťažlivá. Svätý otec František, keď bol naposledy v Koreji teraz, pred tiež niekoľkými dňami, zdôraznil, budujme cirkev, ktorá je viac svätá, a potom budoval a viac misionárska a viac chudobná. Ale na prvé miesto dal, budujme cirkev, ktorá je viac svätá. A preto sa chceme aj tak po tieto dni zúčastniť na konferencii. Aby sme sa stali viac svätými. Aby nás Pán mohol sa dotknúť svojou láskou. Aby mohol svojou láskou premeniť naše srdcia. Aby sme stadiaľto vyšli ako noví ľudia, ktorí budeme svedčiť o Kristovi. A túžba po svetosti nás otvára pre Pánovo uzdravenie. Túžba po svetosti nás otvára pre dary Ducha Svätého. Túžba svetosti nás otvára preto, aby sme mohli svedčiť pred svojimi bratmi a sestrami o zmŕtvychvstalom Pánovi. Viete, že táto naša konferencia zapadá krásne aj do vrcholu príprav na zverenie Slovenska pod ochranu našej nebeskej matky, našej patronky, sedembolestnej Panny Márie. A má to obrovský význam, keď my budeme mať otvorené srdce aj pre tento rozmer zverenia sa pod ochranu Matky Božej. Pretože Mária je nevestou Ducha Svätého. Mária nás ochránila a Mária nás chce ochraňovať aj ďalej. Preto nechaj tento čas je pre celé Slovensko časom požehnania, časom príprav, aby sme sa odovzdali pod Márinu ochranu, aby sme prosili Máriu, aby nás viedla a vyprosovala nám nové požehnania. Pane, tak ťa chceme prosiť o veľkú túžbu po svetosti života. Chceme ťa pozvať do našich srdc, aby si prišiel k nám Eucharistii. Aby sme vo chvíli prijatia Eucharistie pocítili a pochopili Tvoje slovo. Buďte svätí, lebo aj ja, váš Pán, som svätý. Amen.